27. marca sa s Levočou lúčili mladé talenty, ktoré predviedli svoje umenie na medzinárodnom hudobno-tanečnom festivale Kvietok nádeje. Tento detský festival sa konal v meste už po 7. krát. У нас есть фестивали, соревнования на Украине, но мы хотим... Festivaly a súťaže sú aj u nás na Ukrajine, no chceli sme, aby naše deti, ktoré vedia tancovať a spievať, videli aj iné krajiny, napríklad takú, ako je krásne Slovensko, a zoznámili sa s tradíciami ich miest. Strana jak Slovakia. Ukrajinské deti prijali účasť na festivale Dní majstra Pavla. Ukrajinská strana verí, že to nebola ich posledná návšteva. Naše deti prijímali účastie v vašom prázdniku. Naše deti sa zúčastnili festivalu Dní majstra Pavla. Veľký súbor národných tancov Barvínok sa predstavil na veľkom pódiu spolu s vašimi súbormi. Dúfame, že sa budeme aj naďalej stretávať a priateliť. V tomto nám pomáha aj Mestské kultúrne stredisko. Tak príďte teraz vy k nám. Приезжайте теперь к нам на Украину. 175 detí z Kieva, Poltavy a Charkova priblížilo divákom ukrajinský folklór a národné tance. Okrem temperamentného latina, operného spevu či hry na klavír sa predstavili deti aj moderným tancom. Diváci po skončení programu opúšťali kinosálu plný dojmov a dobrej nálady. Ja som nesmierne šťastná. Títo Ukrajinci, ktorí boli u nás, dá sa povedať, 4 dní a predstavili nám ich kultúru, ich zvyky, ich tradície, ich temperament. Mne sa to hrozne páči. Dúfam, že nás navštívia opäť, pretože myslím si, že je to veľmi také ozvláštnenie levockej kultúry a určite sa im, dúfam, teda páčilo aj u nás. Dnešný večer to bol taký krásna čerešnička a veľmi dobrý dojem. To, čo dokázali títo organizátori, čo nám ukázali, ako vedia spojiť deti, ako vedia urobiť radosť tým deťom, to je to neskutočné. Podľa riaditeľky Mestského kultúrneho strediska je spolupráca s ukrajinskou stranou o vzťahoch. Je to o priateľstve, dá sa povedať, o tej družbe. My máme s nimi veľmi dobrý vzťah, radi sa k nám vracajú a ja pevne verím, že aj po dňoch majstra Pavla, kedy účinkoval ich súbor Barvínok, folklórny súbor, tak tá spolupráca bude pokračovať a že ich tu dostanem aj na náš festival, nielen na ich festival. Aj v tomto prípade sa potvrdilo, že východoslovanská krv je horúca a toho, kto sa do nej zamiluje, nikdy nesklame.